Poďme vynásobiť 1,21 stotín krát 0,43 tisícin. Zastavte na chvíľu video a vyskúšajte najskôr sami, či by ste tento príklad vedeli vypočítať. Pozrime sa najskôr na príklad, ktorý je veľmi podobný tomuto nášmu. Zapíšeme si vlastne tento istý príklad, ale bez desatinných čiarok. Budeme mať teda príklad 121 krát 43. Takéto príklady už vieme riešiť, poďme ho teda vypočítať a potom porozmýšľame nad tým, ako nám to môže pomôcť vyriešiť tento prvý príklad. Začneme teda s jednotkami, budeme násobiť najskôr touto trojkou. 3 krát 1 je 3, 3 krát 2 je 6 a 3 krát 1 je 3. A teraz ideme násobiť desiatkami. Takže na miesto jednotiek si napíšeme 0 a budeme násobiť. Máme tu 4 desiatky, takže to je vlastne 40. 40 krát 1 je 40, 40 krát 2, čo je vlastne 40 krát 20, sa rovná 800, takže na miesto stoviek zapíšeme osmičku. A 40 krát 1 je 40 krát 100 a to je 4000, takže na miesto tisícok zapíšeme štvorku. A teraz už len tieto dve čísla spočítame. 3 plus 0 sa rovná 3. 6 plus 4 sa rovná 10, zapíšeme si 0 a jednotku si prenesieme. A máme tu 1 plus 3 je 4, plus 8 je 12, takže zapíšeme dvojku a opäť sme si jednotku preniesli. A 1 plus 4 je 5. Takže 121 krát 43 sa rovná 5203. A ako nám tento výsledok pomôže nájsť tento prvý súčin? Všimnime si toto. Aby sme sa dostali z čísla 1,21 stotín, do čísla 121 museli sme to číslo vlastne vynásobiť číslom 100. Pretože sme vlastne túto desatinu čiarku posunuli o dve miesta do prava. A aby sme dostali z čísla 0,43 tisícin číslo 43, museli sme toto číslo vynásobiť číslom 1000. A znamená to, že sme túto desatinu čiarku posúvali o 3 miesta do prava. Čiže aby sme sa z tohto súčinu dostali k tomuto súčinu, musíme vynásobiť číslom 100 a potom ešte aj číslom 1000. No a keď sa teraz chceme vrátiť z nášho výsledku späť k tomuto pôvodnému súčinu a zistiť, aký je tento výsledok, tak vlastne musíme vydeliť číslom 100 a potom ešte vydeliť číslom 1000. Čo by bolo vlastne to isté, ako deliť číslom 100 000. Takže ak sa chceme dostať z nášho výsledku do pôvodného, budeme deliť číslom 100 000. Zapíšme si to sem nabok, máme číslo 5203 a ideme ho vydeliť číslom 100 000. Keď delíme číslom 100 000, musíme vlastne túto desatinu čiarku, ktorú máme na konci čísla, posunúť o 5 miest doľava. Takže by sme posúvali o 1, 2, 3, 4, o 5 miest doľava. Tu by sme dostali novú desatinu čiarku, a tento prázdny oblúčik si zaplníme nulou. A takisto pre desatinu čiarku napíšeme nulu. Takže 5203 deleno 100 000 sa rovná 0,5203 100 tisícin. A môžeme teda povedať, že aj 1,21 stotín krát 0,43 tisícin sa bude rovnať 0,5203 100 tisícin. Takže jeden spôsob, ako môžeme takýto príklad vypočítať, je vynásobiť tieto čísla, ako keby sme nemali desatinné čiarky a potom by sme spočítali, koľko cifier sme mali pôvodne za desatinnou čiarkou v oboch číslach. Vidíme, že v tomto prvom čísle sme mali za desatinnou čiarkou 1 dve cifry, jednu cifru, druhú cifru a v tomto druhom čísle sme mali za desatinnou čiarkou 1 druhú a tretiu, takže 3 cifry. Spolu sme teda za desatinnými čiarkami mali 5 cifier a to znamená, že aj vo výsledku musíme mať za desatinnou čiarkou 5 cifier. 1, 2, 3, 4, 5. A prečo to tak funguje? Keď sme si povedali, že si nebudeme všímať tieto desatinné čiarky a budeme počítať s celými číslami, v podstate sme si tieto čísla vynásobili číslom 100 a toto číslo číslom 1000. Takže aby sme sa zo súčinu celých čísel dostali späť na súčin desatinných čísel, museli sme náš výsledok vydeliť číslom 100, takže sme delili číslom 100
a potom sme delili ešte číslom 1000. A spolu to znamená, že sme delili číslom 100 000. No a to teda znamená, že desatinu čiarku, ktorú by sme mali normálne tu, sme posunuli o 5 miest doľava.